práve toto víno potrebuje čas. Dneska vlastne sme v 26. máme predaj 21 a dneska to víno je že úplne že v top kondícii. Málo ľudí rozumie, že čo je Bordeaux blend. A prečo to vyrábame Bordeaux blend na Slovensku? Prečo sme sa rozhodli? Tak čo je Bordeaux blend? Veľmi jednoducho, aby tomu všetci rozumeli, pochádza z Bordeaux, čiže vlastne je to ako logicky, že to je pomenované podľa francúzskej oblasti Bordeaux. A je to vlastne taký fenomén, ktorý vymysleli už v 18. storočí a zistili, že je veľmi dobre diverzifikovať riziko a nerobiť teda jednu odrodu z vína, ale diverzifikovať to povedzme na 3, na 4 odrody. A rozhodli sa teda vlastne spájať viacero odrôd do jedného vína. Či to, na Slovensku sa to niekedy volá, že kupážovanie, ale v angličtine sa to volá blendovanie. Preto sa to nazýva, že Bordeaux blend. Čiže pochádza to z Bordeaux, je to vec, ktorú sme my nevymysleli, ale je to fenomén, ktorý v podstate prešiel celou nejakou vinárskou, v podstate globálnou, ako všetkými vinárskymi krajinami a dneska v podstate skoro v každej vinárskej krajine, kde sa pestuje Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Merlot, sa vyrábajú potom z týchto odrôd Bordeaux blendy. A v tom blende každá odroda prináša niečo iné do toho vína. Tak asi aj kvôli tomu je potom celosvetovo viacej obľúbené víno blend, cuvée, ako jednoodrodové. Že to je ten rozdiel možno medzi Slovenskom a svetom, že na Slovensku stále ešte ako vidíme, že ešte ľudia vyhľadávajú tie jednoodrodové vína, ale celosvetovo blendy majú väčšinou vyššie. Najprestížnejšie vína, áno, sú v podstate blendy, či to je, ja neviem, z francúzskeho Bordeaux, alebo sú to povedzme, ja neviem, z talianskeho Bolgheri, kde sa robia super Toscan vína, tak je to spôsobené tým, že každá tá odroda dá do tej mozaiky vôni a chutí nejaký ten svoj výsek. A tie vína, ktoré sú najhodnotnejšie, najlepšie, majú to spektrum vôni a chutí roztiahnuté čo najširšie, že človek tam cíti od červeného bobulového ovocia, čierneho bobulového ovocia, trošku tabaku, trošku, ja neviem, nejakých herbálnych vecí. A keď táto mozaika je čo najkomplexnejšia, čo v tom blende sa dosiahne cez tie, povedzme, 3 kľúčové odrody, tak ten dojem toho someliera alebo toho užívateľa toho vína je taký najkomplexnejší. Preto tieto vína sú aj najviac oceňované na svete a patria aj najdrahším vínam na svete. Tajná Bordeaux blend. Tajná Bordeaux blend, poviem tak, že jedno z dobrých rozhodnutí, keď sme sa rozhodovali o odrodovej štruktúre, bolo, že sme vysadili tieto 3 kľúčové odrody, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Merlot. V tom období ja som nemal o tom ešte ani páru, ale po analýze pôdy a po debate s rôznymi odborníkmi mi doporučili, že toto by mohlo byť do budúcna veľmi zaujímavé miesto na pestovanie týchto odrôd. No a celkovo aj červených vín? Červených, áno. Pomáha nám zmena klímy, že tie červené vína tu dozrievajú. Historicky, povedzme, ja neviem, z 10 rokov 3-4 sa dali urobiť, že veľmi pekné červené vína. Dneska si dovolím povedať, že to je z 10 rokov možno, že 7-8 sa dá urobiť ako dobré červené víno a to už je zásadný rozdiel. A v tom nám dopomáha v podstate zmena tej klímy. My aktuálne máme v predaji Cuvée Secret Reserva 2021. Ten ročník bol typicky tým, že bolo chladnejšie počasie vo Vinohrade. Neskôr dozrievali aj červené odrody. Konkrétne Sauvignon, ktorý je v tomto víne, sme zberali okolo 15. septembra, až potom niektoré zase zbery boli až v októbri. Takže čo urobilo to chladnejšie počasie v tomto víne konkrétne, v tomto ročníku? 21 je prvý ročník, ktorý bol postavený na vyšších kyselinách. Súvisel s tým, že vlastne to dozrievanie toho hrozna bolo veľmi, veľmi také pomalé. Neskôr začala vegetácia, to znamená, že vlastne pri zbere sme zberali hrozno, ktoré malo nadštandardne vysoké kyseliny. Najprv sme boli z toho trošku naplašení, že čo to je, ale
zistili sme, že práve toto víno potrebuje čas. Dneska vlastne sme v 26. máme predaj 21 a dneska to víno je že úplne že v top kondícii, lebo tie kyseliny sa trošku zharmonizovali, trošku sa ako keby aj pomohli tomu súd, ale aj samotná fľaša, že jednoducho to víno je už, ja neviem, skoro 3,5-4 roky vo fľaši a tá fľaša takisto pomáha tomu vínu vypolišovať trošku tie kyseliny, takže to víno je momentálne vo fantastickej kondícii. Kyseliny súvisia aj s ovocnosťou toho vína. Takže tá harmónia tej ovocnosti, tanínov je práve spôsobená tým dozrievaním vo vinohrade? Takto, každý rok je iný. 21 práve bola na týchto vyšších kyselinách, čiže je momentálne viac šťavnatá, je pekne taká ovocná. Napríklad 17, 18, 19 boli veľmi mohutné ročníky trošku s vyšším alkoholom, viac v takom až troška takých lekvárových tónoch, hlavne od 2018. Takže je to veľmi záleží od ročníka, ktorá odroda nám ako dozrie, ale áno, čím máme viac kyselín, tak tie potrebujú trošku čas a tie vína začnú po 5, 7, možno až 10 rokoch vlastne byť veľmi pekné, harmonické, čo je prípad tejto 21. Tá kyselina dáva práve tomu šťavu, dáva tomu takú ovocnosť, čo je veľakrát veľmi dobré, aby aj veľké červené víno malo troška šťavy, aby to nebolo len také veľmi, dá sa povedať, že také južanské, také veľmi ťažké, aby malo trošku aj takú sviežosť a takú eleganciu. Áno, aby skôr tamto ovocie sme cítili a nie už nejaký kompót alebo niečo prezreté, prevarené. Ďalšou dôležitou vecou sú samozrejme sudy. My vlastne pracujeme s fantastickým dodávateľom, je to vlastne značka Segan Moro. Je to jedna z najprestížnejších francúzskych firiem, ktorá sa teda venuje výrobe týchto sudov. Teraz tu máme napríklad, toto je konkrétne 24 Cabernet Franc, ktorý momentálne zreje a budeme asi zhruba za mesiac, za 2 vedieť, či obohatí našu Secret rezervu. Či v podstate tú Secret rezervu budeme vyrábať aj z ročníka 2024. Áno, čiže každý rok Secret rezerva ako naša ikona nejde vždycky do produkcie, ale je to len víno v najlepších ročníkoch. Prvýkrát sme vyrobili Secret rezervu v 2015. Čiže tá odvaha vyrobiť Bordeaux Blend prišla už v tej výsadbe. Ale hrozno, ktoré nám dozrelo, ktoré bolo práve vhodné na tento blend, bolo až z ročníka 2015. Je niečo také špecifické v tomto ročníku, alebo bolo niečo také špeciálne v tomto ročníku? Pamätám sa na to, že bol to pre nás taký, akože, bol to pre nás taký Veľká vec, úspech. Veľká vec, lebo to víno sme mali čerstvo naflaškované, dali sme to do Národného salónu vín a vyhralo to najlepšie červené víno vtedy vlastne v tom období na Slovensku. Áno, vlastne bolo to vlastne hodnotené ako najlepšie červené víno. Dostalo sa do Národného salónu. Dneska ho máme v podstate už len v týchto literápolkách, kde to víno dozrieva trošku menej, trošku pomalšie. Čiže 2015 máme už len v archíve a 2015 máme teda už len magnumy. A otázka bola tak, bol to relatívne mladý vinohrad, bol to v tom období v podstate 5-ročný vinohrad, takže to víno nebolo ešte také mohutné, také opulentné. Mali sme tam len 13,5 alkohol, čiže to víno bolo také jemné, také elegantné. Ale napriek tomu vlastne sme veľmi dobre, akože odvážne popracovali s drevom, čiže to drevo ako keby neprebilo ten charakter toho vína, lebo čím nižší alkohol, tak tým treba byť s tým drevom taký opatrnejší. Potom prišli 17, 18, 19 a tam to boli už veľmi, veľmi teplé roky, mohutné, kde sme si dopriali toho dreva trošku viacej. Máme tam aj vyššie alkoholy a tým pádom sme s tým drevom mohli robiť trošku tak odvážnejšie. Ale toto je veľmi pekné, elegantné víno, hlavne z Magnum dneska.
My sme počase popracovali aj s tou adjustážou trošku, že sme chceli zvýrazniť tú prémiovosť a trolinku sme zmenili malinko etiketu, takže Áno, toto je pôvodná. Toto je... áno, že my tie línie trošku viacej sme rozselektovali aj vizuálne je to rozdielne. Teraz si mi povedal, že my vyrábame Cuvée Secret rezervu ako našu ikonu len v najlepších ročníkoch. To víno samozrejme tým pádom nie je pre každého. Je to víno, ktoré má aj vyššiu cenu, aj to musí zákazník vedieť na akú príležitosť, že je to možno trošku také špeciálne víno na špeciálnu príležitosť a pre ľudí, ktorí trochu aj uvažujú o tom víne, rozprávajú sa o tom víne,